Hľadáte jedinečné miesto na život? V obci Spišský Štvrtok ponúkame na predaj exkluzívnu novostavbu rodinného domu so záhradou. Na rozľahlom pozemku sa nachádza rodinný dom a tiež samostatný domček pre hostí. Dom je vo vynikajúcom stave a na krásne udržiavanom pozemku. Má veľké spoločné priestory, na prízemí sa nachádza obývačka, jedáleň, kuchyňa, samostatné WC a pracovňa. Na poschodí sú 2 detské izby a veľká spálňa s vlastným šatníkom. Dom je naozaj krásny, vďaka vysokému živému plotu ponúka dostatok súkromia a v lete si môžete užívať vlastný bazén a vonkajšie posedenie. Miesto je tak ideálne pre rodinu a vďaka samostatnému domčeku v záhrade sa dá využiť ako viacgeneračné bývanie pre staršie deti alebo na prenájom. Dom je zároveň v pokojnej rodinnej zástavbe na konci obce, takže si môžete užívať komfortné bývanie bez kompromisov. Spišský Štvrtok je menšia obec, v ktorej nájdete školy a škôlky, obchody s potravinami, športové zariadenia a reštaurácie. Všetko, čo potrebujete, máte naozaj na dosah ruky. Vďaka blízkosti diaľnice D1 môžete byť za 18 minút autom v Poprade, obklopený horami a za pol hodiny ste priamo v Tatrách. Ľahko sa môžete vybrať na celodennú túru do hôr, na prechádzku do okolitých lesov alebo na lyžovačku na Štrbské pleso. Neváhajte a príďte si nehnuteľnosť pozrieť. Pre viac informácií kontaktujte makléra